Maturitný test z matematiky z roku 2019, úloha číslo 27. Obdlžník s obvodom 60 cm je rozdelený na dva obdlžníky P a R a štvorec, ktorý nie je označený, tak ako vidíme na obrázku. Obvod obdlžníka P je 44 cm, obvod obdlžníka R 40 cm. Vypočítajte obsah štvorca v centimetroch štvorcových. Zase tu máme nejaké možnosti. Sú tu nejaké mocniny dvojky až na ten, na tú poslednú možnosť, teda tú A, to Ačko. Tak to poďme preskúmať. Zase, ako budem hovoriť vždy, všetko v matematike sa dá nakresliť ako obrázok. V tomto prípade budeme pracovať s týmto obrázkom, čo je v úlohe, ale odporúčam to nakresliť na pomocný papier ako väčšie. Bude sa ti s tým ľahšie robiť. Takže máme, necháme si tu aj nejaký priestor na výpočty. Jedna z možností, čo ti možno napadne v tej chvíli urobiť, je prerysovať to pomocou milimetrov a hľadať nejaký správny pomer, že keď to bude v milimetroch, takže to nájdeš. Môže sa jednať o veľmi dobrý odhad, ale môže sa ti stať aj taká nepresnosť, že sa trafíš presne medzi, povedzme, 16 a 32, alebo 32 a 64, alebo 64 a 100, povedzme na nejakú 85, alebo čosi, alebo 82, 83. A teraz nevieš, k čomu sa máš prikloniť. Preto je lepšie si to nakresliť, hodzaj nejak nepresne, vidno, že toto nie je štvorec, čo som nakreslil, ale nejaký deformovaný štvorec. A k tomu pribali nejaké matematické úvahy. Tak poďme na to. Podľa úlohy je jasné, že obvod celého obdĺžnika, tento zelený, obvod sa rovná 60. Teraz nebudem písať jednotky, sú absolútne nepodstatné, pretože netreba nikde nič premieňať. V úlohe máme všade centimetre, odpovede v centimetroch štvorcových, čiže jednotku môžem absolútne ignorovať a ísť na to. Ale zároveň my chceme vypočítať obsah tohto štvorca. Ale vieme obvody týchto dvoch obdĺžníkov. Čiže ja to napíšem sem takýmto spôsobom. Obvod P je 44 a obvod R je 40. No, dobre. Táto 60 je dosť kľúčová, pretože treba si uvedomiť takúto vec. Keď si zoberieme hranu tohto štvorca, alebo stranu tohto štvorca a presunieme ju na túto stranu, sem, a to isté spravíme aj s hranou na tejto strane, presunieme ju sem. Tak nejakým spôsobom sme nezmenili jej dĺžky, alebo dĺžky tých jednotlivých strán. Inak povedané, obvod celého obdĺžnika, ten zelený, rovná sa obvod obidvoch obdĺžnikov, keď nerátame tú vnútornú hranu. Iba sme posunuli tie jednotlivé strany viac dovnútra. Zmenili sme obsah, ale nezmenili sme obvod. Inak povedané, obvod útvaru PR, nazvem ho PR, rovná sa, alebo takto, pardon, obvod PR bude obvod obidvoch obdĺžnikov, hej? Čiže to bude obvod P plus obvod R. To sa rovná 44 plus 40, to sa rovná 84. Tak,
teraz ideme vypočítať istú vec. Od tohto obvodu obidvoch obdĺžnikov odpočítame obvod toho nového útvaru. Ja ho nazvem ako obvod, to je lomená čiara nejaká. Hej? Čiže to bude tvar, ktorý zodpovedá tvaru zloženého z tých dvoch obdĺžnikov. Čiže od obvodu oboch obdĺžnikov odčítame obvod vonkajší, ktorý vznikne spojením tých dvoch obdĺžnikov, čo je zhodou okolností ten istý ako zelený obvod. To sa rovná 84 minus 60, to sa rovná 24. My sme získali hodnotu, ktorá je ukrytá tu. Čiže my sme získali, zoberiem si teraz trošku inú farbu, čiže my sme získali túto hodnotu, tam je skrytá tá 24 nejako, ale keď si uvedomíš, tak v tom obvode 84, keď sčítame obvod P, obvod R, je tá hodnota, dĺžka tejto strany započítaná dva razy v tej 24. Čiže tá 24, nazvime tú stranu X, tú krátku, 24 rovná sa 2 krát X. Keď to podelíme dvojkou, tak x rovná sa 12. Čiže x rovná sa 12. Čiže táto spodná hrana, čo je tu, sa rovná tiež 12. X rovná sa 12. A keď tieto dve strany sa rovnajú 12, 12 plus 12 je 24, r musí mať obvod 40. Áno. Čiže táto strana bude 40 minus 24, to sa rovná 16, ale celé to musíme urobiť deleno 2, čiže to sa rovná 8. Ak má táto strana dĺžku 8, 8 má aj táto. A ak sa toto rovná štvorcu, tak aj táto strana musí mať 8. A už to takmer máme, keď si ten obsah toho štvorca označíme S, to sa rovná 8 na druhú, 64 cm štvorcových. Teraz už pridám aj jednotku, lebo mi už nezavadzia. Správna možnosť v tomto prípade je B. A to je to, čo zadáš do maturitného testu ako správnu odpoveď.